Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako prepojiť Shopify s Amazonom. Klikneme hore na vyhľadávanie, potom na aplikácie a na všetky odporúčané aplikácie. Dole vidíme Shopify App Store, klikneme naň a budeme presmerovaní. Tu vyhľadáme Amazon Importer. Klikneme naň a uvidíme rôzne dostupné aplikácie. Je tu jedna bezplatná aplikácia, táto, klikneme na ňu, scrollujeme dole a tu vidíš plány. Môžeš urobiť 20 importov mesačne zadarmo. Ďalšie plány majú tieto výhody. Klikneme na inštalovať, potom znova na inštalovať. Tu klikneme na preskočiť. Ak máš otázky, tu sú odkazy na ďalšie informácie. Tu stačí pridať odkaz na produkt, ktorý chceme predávať ďalej. Vezmime si napríklad tento produkt. Skopírujeme odkaz, povedzme Ctrl+C, vrátime sa a vložíme ho sem. Klikneme na import, chvíľu to potrvá, potom na pridať produkt a je to. Keď naň klikneme, dostaneme sa sem, kde môžeme upraviť názov, popis a tak ďalej. Tu môžeme zmeniť cenu, potom sa vrátime na túto kartu a prejdeme do nastavení. Ak ste už v Amazon Affiliate, odporúčam tu zadať vaše ID. Stačí vyhľadať Amazon Affiliate a nájdete to tu. Ja som prihlásený a svoje ID uvidíte vpravo hore. Jednoducho ho skopírujte a vložte sem. Pamätajte, že budete potrebovať tento plán za $5 mesačne. Ak nemáš účet, môžeš si ho tu vytvoriť. Potom je tu AutoSync, ktorý automaticky aktualizuje ceny. Ak klikneš sem, musíš si vybrať drahší plán. Tu nastavíš, o koľko percent má byť cena vyššia ako na Amazone, napríklad 10%. Potom klikneme na uložiť, je dôležité nainštalovať Amazon recenzie, klikneme sem, potom na inštalovať a znova na inštalovať. Potom klikneme na spustiť bezplatnú skúšobnú verziu. Tu sú ceny. Klikneme sem a tuto uvidíš znova. Ale nemusíš to robiť. Toto len zvýši tvoje šance na predaj vďaka recenziám. Ak to nechceš, klikni na zrušiť. Produkt nájdeš v sekcii produkty, keď klikneš sem. Automaticky sa pridá do tvojho obchodu a spravuješ ho ako ostatné. Takto to vyzerá u mňa. Takto jednoducho prepojíš Shopify s Amazonom. Ak ti video pomohlo, budem rád za like. Ahoj!